Ahojte, vítajte pri ďalšom videu na kanále Labkocesty. V tomto videu by som chcel ukázať, ako som učil chodiť nášho Marleyho pri nohe. V minulom videu sme si ukázali tak 50% úspešnosti, a to je povel k nohe. A keď psík zvládne pekne povel k nohe, v podstate môžeme pomalinky prejsť aj na trénovanie chôdze pri nohe. Najprv na vodítku samozrejme a potom aj na voľno, keď zvláda chôdzu na vodítku. Treba si uvedomiť, že pes nebude teraz ísť pri nohe 3 km jak robot, nie je to stroj, stále ho niečo zaujme, stále ho proste treba nejak napomenúť, skorigovať. Prejde nejakú tú svoju vzdialenosť, čiže treba si určiť, koľko chcem, aby mi psík išiel pri nohe. Keď chcem, aby mi prešiel 10 metrov, tak s ním budem cvičiť 20 metrov. Keď chcem, aby mi psík prešiel v nejakej ťažšej situácii 20 metrov, tak s ním budem trénovať 40 metrov a podobne. Tak poďme si ukázať, ako som to trénoval s Marleym ja, takže dáme si povel k nohe. Každý má na to iný povel. Poď. Hello. Dáme si odmenku do ruky tak, aby sa hneď k tomu nedostal. A pomalinky mu tu uvoľňujeme jednu k nohe. Stoj. Sadni. Tak, ďakujem ti ja za asistenciu, voľno. No, a vám ďakujem pekne za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, budem rád za každý like, zdieľanie a odber. Po prípade mi napíšte komentár, či ste svojich nezbedníkov učili chodiť pekne pri nohe inak. Ďakujem za pozornosť, ahojte pri ďalšom videu.